Stratil som ani. Taká čistá kováčka. Začne je veľa aut. Hello everyone, we are going to China because today is very good day. Very good weather. Very good weather. Very good weather. Čo to rozbaluješ? Odbraniť. To by ti trebalo, no. Sluchadečka je pre teba, aby si neboleli uši. Kvalitné. Pizza. Pozrieme sa, čo sa skrýva v tomto balíčku. Takže takto to vyzerá a otvoríme si Miuškine chicken. Ešte predtým, než dopozeráš toto video, tak ak si ešte tak nespravil, daj nám like na toto video, odber na tento kanál, aby sme mohli ďalej tvoriť takéto videá a ak nás budete zdieľať, budeme veľmi radi. Jak od babky. Dali sme si červené vínko. Keď si objednáš červené vínko v lietadle, tak musíš byť ako kokotko. Sleduje do jakého oné, do šaločky nám dali. A my všetko zjedla, nie, je to klamstvo. Všetko sme dali Ľubovi, Liborkovi. Ale on hovorí, že dobré porcie majú. Toto je jediná vec, čo je jedla v tomto lietadle. Perek mi vyvedá. Keď si v lietadle a spíš a zrazu počuješ beef or chicken. Beef or chicken, rýchlo sa zbudíš. Nie, Ľubo? Tu ťukáme automaty. Na automatoch! Vo Svidníku nemali nič iné, oni to robili do piesku. A my to robila celé detstvo, takže to ide teraz. To je hra pre inteligentných ľudí, také Libor nepozná, takže bohužiaľ. Ty kokos, naložené. Strašne to vyzerá, keby sa vyvíjal. Takto prosím pekne sa vysločíme všetci traja. My a plné sústredenie. Keď už neviete, v akej polohe máte pozerateľku, tak Krbo má pre vás riešenie. Je to sice trošku blízko, ale vraj je to pohodlné. O to lepšie vidím detaily. No čo, sme pristali v Číne, museli sme si vyplniť víza, lebo sme tu na pár hodín na prestup. Čakáme na imigračnom, či nás zoberú, či nás pustia. Čo sa ti stalo, láska? Stratil som ani. Mám teraz nezložiť hlavu. Musím zobrať hotel. Prvé sme v Pekingu a neviem vôbec, kde máme ísť, ešte stratil vankuš. Porúčam si opred pozrieť, ako sa dostať z čínskeho letiska do centra mesta. Super, sme išli ku taxíku a nám povedali, že neberú ani karty. A teraz že máme ísť na prvé poschodie, išli sme na prvé poschodie a na prvom poschodí sa nenachádzalo absolútne nič. Ale koľko 60 kokotov je, koľko eur, to môžem povedať. Také 2 eurá. Neviem, viacej, asi 3. Nezvládam. Čavo dal vyzmeniť 50 eur. Ona mu povedala, koľko to je jenov. A on že, how many euro is it? Jenov, jeny sú v Japonsku, ale však som chcel vedieť, lebo tam majú poplatok, že 60 tých kokotín, čiže ich meny. A som chcel vedieť, že koľko to je eur. 50 eur. Si boha. A si tiež sprostý, akože. Prečo? Ľubo nám celú cestu tvrdil, že Bolty chodia v Číne. Ani raz som povedal, že v Číne. Povedal som, že v Bangkoku, nie v Číne. Aj to je to isté, nie? Jasné, lebo Tajsko a Čína to je to isté. No ešte hodinka a bude to mať vymenené. Kurva, nikto to nie je po anglicky. To je desert. Precíťte tieto banky. No, zmenili sme 50 eur. Koľko sme dostali za to? 279 čingelingov. No som zvedavý, či nám za to dajú teraz ten taxík. No, taxík. Príjeme tam a nám povie, že tam treba viac jak 50 eur. No, dostane tak kilo a po hlave akurát. Som sa opýtal Čajky, že please, že where can I find Subway? A ona mi ukázala na Starbucks, že tam. A my proste chceme ísť. Bagetku chce, alebo čo? Vyzerám byť hladný zase. Proste. Pozrieš na tú hlavu? Aj no. Keďže sme za toho boha nevedeli nájsť autobus ani vlak, ideme taxikom. Vítajte v Číne. Ja sa nevedrujem. Taká čínska kováčka. Tak to má ďaleko od čínskej kováčkej. O 6 ráno. Kováčka v Číne. Čo tá kantina? Takto, aby sme vysvetlili situáciu. Vybrali sme 50 eur, že však taxík bude tak 25, tak písal Google. V tretine cesty sme si povedali, že asi nedojdeme ani tam, kde sme chceli, tak sme zmenili adresu a vystúpili sme tak, že sme mu dali menej ako trebalo. A teraz nemáme na jedlo, nemáme vlastne na nič, máme zmenené peniaze. A nikde nechcú brať kartu. A nikde berú karty. Takže, dobre. Ideme sa spýtať, že či v tejto vývarovni berú karty. On tu žeria, ja som hladná.
Dobrý večer. No to, že sme tu prišli asi na pár hodiniek. Tu budeme spať. Som král, ja mám židli. Král v zámku. Ja mám židli. Asi pol hodiny nám trvalo, keď sme sa vymotali na recepcii, lebo nikto tu nevie po anglicky, ale že nikto. Toto som našiel v chladničke. Idem to ochutnať. A sleduj, čo tu som našiel. Pod postelou sú masky, paralizér. Asi je to tu nejaká nebezpečná štvrť, alebo čo? Štuple do uši. Trochu si odpočneme a ideme sa potom poprechádzať po Číne, ale musíme si predtým oddychnúť, lebo máme za sebou 10-hodinový let a zajtra ešte letíme ďalších 6 hodín do Bangkok. Ružový roz. Ešte čakám na ryb. Ľuboško mal dobrý nápad, on neišiel sa vyspať, ale on sa išiel prechádzať o 6 ráno. 26, 4 km. Schodil pety. Mohla som zapnúť natáčanie ešte raz? Vyjdu vonku z kostola, Ľubo ide do auta a vtedy zapne nahrávanie. Pozri, aké krajinke si teraz. To je tak, keď o 6 ráno chceš zaschodiť a potom ťa vypne na letisku ako nič. Nevadí, ale keď pristaneme o polnoci do Bangkoku, tak Ľubo bude aspoň vyspatý. Bude pripravený na akciu. Čisto len, že hodia v troch, ale už pozri. Ja odpadnem normálne. Čisto, keby by zomrel. Veterám, lebo som chodil celý deň ako kokos v nich. A zomreme tu všetci teraz. Toto keď vyzujem letadle. Masaker. Nič, nevadí. Keby ste počuli, že na Thajskom sa vyjebalo letadlo, tak to vozíme kvôli mne. Ty ťa voňavka poražky. Musíš hlavne dostatočne vedieť prelievať. Robiť drinky. Si nadšený? Please, turum, tu. To je naša večera, prosím pekne. Croissant sandwich a takýto burger, podľa fotky určite toto tam bude. Ale vraj tento je najlepší, najviac odporúčaný. Uvidíme. Po internetoch. To je ten burger z obrázka. Čo hovoríš? Dobrú chuť. Si prajeme. Čo hovoríš na to jedlo? Cupcake, banana, kopka. Ty na burger? Burger je pekne odporný. Daj si ten cake. Si ním to daj. Ochutnej. Takže došli sme do Lúbka Café. Vyzerá to tu super, je tu totálna plnka. Objednali sme si zatiaľ kávu a nejaké jedlo. Toto je cappuccino podľa nich a toto je latte. Mi to nevychádza. Ešte som nedostala latte. Ja som si dal nejaké piccolo, trošku som to už rozlial. Sme zvedaví, čo teraz nám donesú, aké jedlo. Je to tu akože drahé na pomery v Thajsku. Bežné jedlo stojí 10 €. Je to raňajky. No budeme tu platiť určite okolo 40 € do kopy. Takže Ľuboškovi už došlo jedlo. Čo si to dal? Burrito som si dal, raňajkové. Burrito raňajkové, vyzerá to ako raňajkové burrito. Tak dobrú chuť na raňajky ti prejme. Toto je čo? Neviem, také čipsy kamo, ale neviem aké. Netuším. Dobre. Možno z thajských masáží ošupané nohy do jakého starého deda. Predkoška. Sme hladní. My sme hladní. S Liborom. Inak, dávajte si Instagram I'm Libor. Toto je mia.solonorovo. 2 Ačka. Áno, všetci dajte follow, tu je Mia. No, my už keď sme objednali takýto croissant plnený, otvor čo tam je, vajíčko, sír. Mia neznáša zelené veci v jedle. Toto neviem na čo dávajú. To je pre zajace. Dal si, že také zdravé mi skolabujú organizmus. No a finally, French toast, ja som vyberal podľa obrázku, neviem čo ste robili vy, Miuška mi to už celé rozbije a páči sa mi ako mi dali príbor, že proste Tajčania sa nezaprú, oni vedia robiť len to čo sa im povie a keď sa im nepovie ak sa stoluje, tak proste oni ti takto tu dajú príbor. Čo hovoríš, French toast 10 z 10? Koľko ti nabízalo pre tieto?
Nám donesli jedlo a pozeraj, Ľubo už chytal, že či to je na jedenie, ale to je magnetka. Chcel to zjesť. Vôbec nie je pravda. Takže toto bolo Luka Café. Určite odporúčame, ak budete v Bangkoku, príďte sem. Je tu síce plno ľudí, treba si dať rezervačku alebo počkať nejakú chvíľku. My teraz ideme na masáž, lebo sme zlomení z lietadla. No a začíname už rozprávať takým tajským prízvukom, takže musíte zaťahovať na konci úplne, že ideme na masáž. A Ľubo si kúpil nové okuliare. No ale má tieto okuliare, môžete mu zhejtovať tieto okuliare. Určite sa mu nehodia, keďže má oblick sicht a ešte si zajebal aj oba okuliare. Takže odporúčam Ľuboško kúpiť si nejaké square brýle. Ale Morpheus. Takže budeme sa venovať aj nákupom, určite. Ty máš super okuliare, tie som ti kúpil ja, to preto. Ja si všetky páči, že si nekúpil. Tak lebo sa mi páčia, preto som ti ich kúpil. Hej, na čo ti kúpil dovolenku? A vieš, prečo som jej kúpil dovolenku? Lebo sa mi páčila. Dovolenka čia. Dovolenka. Jak super, ďakujem. Tieto kablovačky tu na, to je jedna topka. Tu kabel? Tu kabel? Oni to akože fakt, kto toto robí, kto to spravuje, tak držím mu palce a veľa šťastia mu prajem. Vlastne v celom Tajsku je takto spravená elektrika. Vraj, že tu majú nejakých cez 600 výpadkov za rok. Momentálne sa presúvame zatiaľ pešo. Tu v Bangkoku si zatiaľ nebudeme prenajímať skúter, budeme sa pohybovať keď tak metrom alebo taxikmi. Skúter si budeme prenajímať až v Phukete. Tuto nie je úplne až také bezpečné na tých cestách, keďže tu je strašne hustá premávka. Množstvo aut, množstvo motoriek. To je niečo pre Ľuba. Hottest girl in town. Ideme hneď. Výhoda je, že sa tu zapustí vlastná hudba, si tu napojíte Bluetooth. Toto bol tuk-tuk. Akurát sme došli na bazénik. Ľuba sme dali vyvenčiť do bazéna. Som nadýchal na 3 dní dopredu. Vyzerá to tu pekne. Voda má asi 12 stupňov. Ty si zvykneš. Popovieš, že zvykneš. Tam hore je náš hotel. Vám ukážem ešte stadiaľ to, aké to je vysoké. Momentálne sme v Bangkoku v takej luxusnejšej štvrti. Pozrieme si rôzne miesta. Chceli by sme ísť aj na Big Budhu, na nejaké temple pozrieť, rôzne obchody. Momentálne tu budeme asi 3 dní, potom sa budeme presúvať na Phuket. Na Phukete si zase ukážeme nejaké iné veci. Čisto ono, bangkokská princezna. Si gejša. Ja som si zaplatil. Táto si chuť. Koľko by si dal? Aspoň 100 batov. Inak povedané 3 euráčka. Jak by makro hneď predal, pozri sa na ňa. Takto sa zarábajú peniaze. Dnes sme boli v zmenárni. Ľubo zmenil 900 €. Dali mu za to 31 000 batov a Ľubo zahlasil, že ja som milionář. I'm milionér. I'm milionír. I'm milionír. Rich! Milionér! Milionér! Keď dojdete do Tajska, tak môžete sa stať milionárom, stačí vám len zo pár tisíc eur. Práve sa chystáme na návštevu Khao San Road. Je to taká najrušejšia ulica v Bangkoku. Ideme si spraviť outfit check. Šin. Neviem. Do panky jak rakúsky dôchodca. Ale není sú z Rakúska. Ale najlepšie sa v nich chodí, sú pohodlné a máme ešte odplaky kvôli Číne, ale je to v pohode, necítim ich. A ja mám čo? No, čo máš na to? Ja neviem, to si mi kúpila ty. Toto viem, čo je Air Force One Supreme. A toto je asi za 6 €, alebo koľko to stále. To je, skáďal to je? Zo Šinu? Teraz nám ľudia nemôžu povedať, že sme zapredaní, lebo máme na sebe Šin a outfit za 5 korún. Takže ideme na Khao San Road, voláme si taxík cez apku Grab. Jedem! Nachádzame sa na Khao San Road, taká rušnejšia ulička, sme úplne na kraji. Objednali sme si nejaké jedlo, Liborko si dal, práve thajské palacinky. Je to také hustejšie cesto, na také ako panvici vypražené. Je tam vnútri banán, niekto si tam dáva aj vajco. Takto sa to robí na tejto panvici, takto to tu majú pripravené. Hygiena 200%. Ja som si objednal nejaký sandwich, ktorý vyzerá na obrázku asi takto. A mám aj ukážku. Thank you so much. Tu sme v takomto stánočku. Objednávame si smoothie.
Miuška nepápa takéto jedla. Jaké si dala pineapple, takže ananásové smoothie. Pozrieme sa, ako to bude vyzerať. Tak, máme už smoothiečko. Aké? Ako chutí? Super. Fajné. Je tam ananás v tom. Myslím si, že to bude moje jediné jedlo v Thajsku, lebo mne to nechutia vôbec tie veci, čo sa to ide. No, chutia, ale nie tieto trhovky. Keď vidíš, ako sa to robí, tak ti to nechutia až tak, čo? Robil tú palacinku s holou rukou, samozrejme, že som ju nezjedla. Čaká zo svidníka. A to neznamená, že ja budem jesť. Thank you. Sa to zapína? Chceš dopredu? Nechcem. Musíš stlačiť 3-krát. Až ju nahrám za čas. Učíme Miu robiť s 8. Oproti iPhoneu to má lepšiu kvalitu v tme, aj takú hĺbku ostrosti a hlavne tieto mikrofóny majú super zvuk, takže dúfam, že nás budete lepšie počuť, lebo každý jeden vlog sa snažíme čo najviac vylepšiť. Či už to posúvame tie lokality, teraz sme dali Thajsko, dajte vedieť v komentári, že čo by ste chceli vidieť v ďalšom vlogu. Dajte nejakú zaujímavú destináciu, prosím. Dajte zaujímavú destináciu, kam by sme mali ísť. Kľudne to môže byť aj totálna pičovina, nejaký bullshit. Nie, to nie. A každú chvíľu sa nás tu pýtajú, že či nechceme taxi, ale my nechceme taxi, my ideme na party. Ideme sa pozrieť tam. Majú tu aj takéto super náramky. A dajte do komentu, že ktoré by sme si mali kúpiť. Ja to potom objednám cez AliExpress. Chcel som vyhodiť niekde tento zvyšok z bagetky, ale nevieme, kde to máme dať, lebo tu nikde nie sú koše. Ono to tu tak funguje, že vlastne všetok odpad dávajú len tak na zem, alebo niekde to položia. Všade sú takéto sáčky, nie sú všade po ceste zabalené, je potom berie smetiarské auto. Toto je najzdivší klub, vraj. Jak sa vám je s vidličkou a... Všade, kam prídeme, tak proste nemajú nožiky. Oni takto jedia s skrivenou vidličkou a s lyžicou. A lyžicou si krajajú mäso, takto. Ale nemajú proste nože, oni majú len tieto dve veci. A prípadne paličky. Tak neviem, s paličkami, ak by som zjedol to mäso, a takto s vidlicou si musíme krajať. A ukáž, aká je kvalitná vidlička. Vidlička má veľmi vysokú kvalitu. To bolo ešte viac, som to napravil. Je to už opravené, áno. Čakáme akurát na vstup do klubu, na rooftop. Klub sa volá Tichuca a vyzerá to tam veľmi dobre. Je to úplne na najvyššom poschodí, na nejakom 80. aj niečo. Ukážeme vám, ako to tam vyzerá. Gin pineapple, to sme dobrá kľúto. Určite je veľa alkoholu. A ja som alkoholik. Môj otec je totiž alkoholik a ja som alkoholik. A ináč nepijeme vôbec. No, nezvykneme piť akože minimálne. 0% alkoholu, ale veľa toho. Iba príležitostne. My nepijeme ani Len sem a tam. Kým čakáme v rade, tak sme našli, že tu je taká fontána. Hádžu tu peniaze ľudia. Liber mi dal 2 baty, že si mám hodiť pre šťastie. Normálne on mi dal. Ale A čo spravu s peňažami? to Libor chce mať šťastie a ty máš hodiť preto. A on dáva tiež. Ty máš šťastnú ruku, takže hádžeme. Teraz budeme milionári, aby som vedel. Protože já jsem milionár. OK, tak ja som sa spehol ešte ostriať do barbershopu predtým, než budeme letieť na Phuket. Veľmi dobrý barbershop, som spokojný. Ukážem vám, ako to tu vyzerá, je to tu brutálne, majú tu také elektrické kreslá. Veľmi dobré, pekné vybavenie. Bolta sme si objednali. Predtým, keď sme cestovali, tak letiská cesta nás stala nejakých 38 € a teraz nás cesta vychádza nejakých 14 € na letisko. Máme také dieselkové auto, aby sme sa vošli pekne. Ona žuje. You are so strong. Ale Libor, to už som niekde počul. Ideme teraz na letisko, prepravujeme sa spoločnosťou AirAsia. Budeme letieť cca hodinku a pol. Miuška bola v kabinistve tiež. Super, jej vytrhali trošku z vlasov. Akože to bolo strašné. Česali ju s hrebeňom. Normálne plastový hreben starej babky. Nikdy nechoďte do Thajska. Normálne ste obrovať vlasy.
by vytrhali asi 3 pramene. Ja odporúčam určite pozrieť si recenzie predtým, než idete do nejakého akademistva, holistva alebo niečo. Aj tie recenzie treba prečítať, lebo veľakrát si tie firmy platia recenzie. Služby sú tu dosť problematické. Nájsť niečo dobré, treba to fakt pozerať detailne. Bytovky do piči. Teraz pani šoférka tu hraje hru a na to, že jak sedí. Normálne v tureckom sede si sedí, ako nič.